Dobrý deň, tak ja zase vás na všetky ďakujem, že ste prišli. Rozmýšľala som, čo si v tejto téme napísať a vyšlo mi z toho zhruba toto. Protivojnové zhromaždenie konané pri príležitosti 10. výročia začiatku vojny v Afganistane 8.10.2011 v Londýne. Julian Assange. Margaret Thatcherová mala pravdu. Nič také ako spoločnosť neexistuje. Sú tu nadnárodné skupiny, ktoré dookola rozdeľujú svet daňami. Nemusíme sa nikoho pýtať, či nám povolí bojovať s týmito skupinami. Boja sa musíme ujať sami. Musíme vytvoriť spoločnosť so vzájomnými hodnotami, ktoré by sa postavili sebeckým hodnotám vojnových šváčov v tejto a v iných krajinách, ktorí ruka v ruke vytvorili alianciu za účelom získania peňazí z USA, z každej zeme NATO a z Austrálie, aby prali tieto špinavé peniaze cez Afganistan, aby ich prali cez Irak, aby ich prali cez Somálsko, cez Jemen, cez Pakistan a zmáčali tie peniaze z ľudskej krvi. Je to vojna médií. Pýtajme sa sami seba, aká je spolvina médií, vo väčšine prípadov médií masory, aký je priemerný počet mŕtvych, ktorý môžeme pripísať každému novinárovi. Keď sme už pochopili, že vojny vznikajú prostredníctvom klamstiev, predkladaných britskej a americkej verejnosti a všetkým ďalším po celej Európe a inde, kto sú potom tí vojnoví zločinci? Nie sú to len lídri, nie sú to len vojaci, sú to novinári. Novinári sú vojnoví zločinci. Jeden by si mohol myslieť, že prepadneme zúfalstvu, pretože realita okolo nás je tvorená klamármi. Malo by nás to ale tiež dovieť k optimistickému poznaniu, že ak vojny začínajú klamstvom, potom mier môže začať pravdou. A to je naša spoločná úloha. Choďte a hľadajte pravdu. Líbia v noci z 8. na 9. augusta 2011. Po jednom z útokov NATO prichádza v krajine o život 20 mužov, 32 žien a 33 detí. Nikto z nich nepatril k armáde, boli to civilisti. NATO na tlačovke tvrdí, že šlo o dve vojenské zariadenia okupované Kadáfiho jednotkami. Chlapík v zelenej uniforme nemotorne koktá. Klamanie mu evidentne nikdy nešlo. Na záver, ktoré sa do masových médií nedostanú, vidieť zbúrané domy a blúdiacich ľudí, trosky, do seba prepadnuté obývačky, detské počítadlo s farebnými guličkami, rozbombardované detské izby, odtrhnuté chodidlá, detské topánky, mŕtve zakrvavené ženy, bezduché deti, plač mužov, kúsky mozgov a kojenecké flašky. Pred novinami sa objavuje Musa Ibrahim, oficiálny hovorca libyjskej vlády. Choďte a natočte to, prosí ich. Ste svedkovia a máte historickú zodpovednosť, ktorá je na vašich bedrách a vo vašom svedomí. Zastavte klamstvá, zastavte zlé informácie, šírte pravdu. Kto vie, ako sa má Musa Ibrahim dnes? Nemecká televízia ARD, 8. júla 2012. Bashar al-Assad, prezident Sýrie. Ak chcete vedieť, kto naozaj zabíja ľudí, musíte najskôr vedieť, kto bol vlastne zabitý. Obete, o ktorých hovoríte, teda ich väčšia časť, podporovali vládu. Veľká časť ostatných boli nevinní ľudia. USA ponúkajú rebelom ochranný dážnik a politickú podporu tým, ktorí destabilizujú Sýriu. Podľa zákona, ktokoľvek sa podieľa na podpore terorizmu, je spolu zodpovedný za obete zločinu. Je jedno, či posielate zbrania alebo peniaze, verejnú podporu, politickú podporu, alebo využívate vplyv v OSN. Je to súčasť zločinu. Čo je dôležité v tomto prípade, je urovnať si to s vlastným presvedčením. Preto sa necítim byť ohrozený. Ak verím, že robím službu pre občanov tohto štátu a keď sa snažím obrániť svoju zem, čoho by som sa mal báť? Keď niekto zabíja nevinných civilistov, ženy, detí, vojakov, policajtov, proti tomu sa musíte brániť. Či ste pripravení alebo nie, budete brániť vlastnú zem. Americké ministerstvo obrany vysiela k pobrežiu Líbie dve bojové lode. V Hormuzskom prielive sa konajú teraz najmasívnejšie námorné manévre 25 krajín sveta, na čelo sú USA a Veľkou Britániou. Svaly napína aj Izrael, ktorý na vlastnom území zorganizuje najväčšie vojenské cvičenie za posledné roky. Partička na pohľadanie. V tesnom závese stoja šíky spriaznených nominárov, pripravených hájiť slobodu a demokraciu. Aby sme mali jasno, náš svet plný demokratických princípov a hodnot totiž ohrozujú zákerní bradatí teroristi v turbanoch a fanatickí vodcovia krajín ležiacich na legendárnej osidla. V súlade s definíciami, ktoré prijali vlády USA a Veľkej Británie, je terorizmus považovaný za vedomé použitie síly alebo hrozbuje použitia pre dosiahnutie politických, náboženských alebo ideologických cieľov,
za agresívnu a záškodnícku činnosť, ktorá si kladie za cieľ ovplyvniť vládu, zastrašiť spoločnosť a podporiť nejaký politický, náboženský a ideologický projekt. Spojené štáty a Veľká Británia sú teda poprednými teroristickými štátmi vo svetle vlastných definícií. Hovorí sa, že terorizmus je zbraňou slabých, ale to je ideologický podvod. Terorizmus je predovšetkým zbraňou silných, hovorí jeden z najvýznamnejších intelektuálov našej doby, známy americký lingvista a filozof židovského pôvodu Noam Chomsky, neunavný kritik zahraničnej politiky USA, globalizácie a médií. Podľa neho sú práve médiá neoceniteľným prostriedkom v rukách mocných, ktorým patria elita prostredníctvom, nich udržiava masy v blaženej nevedomosti. Z televíznych obrazoviek a novinových strán chrli jednoliatú propagandu najhlubšieho zrna, určuje smer, ktorým sa má stále pozerať, prináša len tie správne interpretácie, objavuje stále nových a nových nepriateľov, proti ktorým sa treba brániť. Prekrúca fakty, klame a zavádza, zámerne odvracia pozornosť od toho, čo je naozaj podstatné. Odlúkuje a znecitlivuje masy, vulvarizuje, provokuje živočíšne duby. Ľudstvo, ktoré považuje za rakovinu zeme, krmi stále čerstvou krvou, kontroluje a koriguje slobodné myslenie slobodného človeka, svojho najväčšieho, úhlavného nepriateľa. Ich cieľom je vrátiť nás späť na farbu, tam, kam podľa nich naozaj patríme. Nikdy o nás nemali vysokú mienku, sú tým povestní. Vojny, ktoré vyvolávajú, sú vlastne mierom. Otroctvo, ktoré na nás chystajú, prezliekajú za slobodu. Vytúžený mier má priniesť ďalšia krvavá vojna. Východiskom z ekonomických problémov je ešte väčšia centralizácia a uzurpácia moci, spojená so stratou národnej suverenity. Európsky superštát. Spojené štáty európske. Veľký brat, ktorého dokonale popísal spisovateľ George Orwell, sa vyzná. Veľký brat má za každých okolností pravdu. Sám seba označuje termínom nový svetový poriadok. My ostatní ho však poznáme aj pod pojmom starý svetový bordel. Neopovažte sa mu vzdorovať, páchate myšlienkový zločin. Veľký brat si vás nájde. Svojich verných šticov má totiž všade, aj na miestach, na ktorých by sme ich nikdy nečakali. V tomto štádiu dejín sú dve možnosti. Buď celé ľudstvo vezme svoj osud do vlastných rúk a začne sa starať o spoločné záujmy v súlade s hodnotami solidarity, súcitu a ochoty pomáhať druhým, alebo v opačnom prípade už nebudeme mať čo vziať do vlastných rúk. V krátkosti ide o to, či sloboda a demokracia sú hodnotami, ktoré treba ochraňovať, alebo či sú hrozbou, ktorej sa treba vyhnúť. V tejto možno záverečnej fáze existencie sú demokracia a sloboda viac než len hodnotami, ktoré treba chrániť. Je možné, že sú podmienkou prežitia, myslí si Noam Chomsky. Nech sa veľký brat pokojne pozerá, ale nech si je istý, že on je pod drobnohľadom tiež. Tie najlepšie zbrane totiž nikdy nevlastní lúzru. Európa, Slovensko nevynímajúc, je ponorená v zapáchajúcom bahne špiny a klamstiev, bahne duchovnej, morálnej a finančnej biedy. Krajinu fantázie, ktorá bola kedysi farebným a hrdým kusom zeme, postupne pohľucuje valiaca sa ničota. Objavuje sa v zrkadlách, do ktorých sa na seba dívame, tvára ľudí. Zažíva zopiera aj dušu, ktorá si ešte matne pamätá slova predkov a odvekú múdrosť. Z kedysi hrdých bytostí sa stáva bezmenná masa, chodiace čísla a štatistiky, tela, ktorých jediným údelom je starnúť, umrieť a medzi tým sa pokúsiť ako tak prežiť v tomto zlom, škaredom a nespravodlivom svete. Vo svete, kde nie je nejakého hviezdného neba, ničoho, čo by nás presahovalo. V Európe, kde sa pojem Boh postupne stáva nič nehovoriacim, vyprázdneným pojmom. Ľudstvo, zmietajúce sa medzi nebezpečenstvom hladu a nadmerným vzrušením, spôsobeným nenávisťou, nemôže myslieť na nekonečno. Ľudstvo pripomína rozložitý strom, v ktorom vzúčia pod búrkovým nebom podráždené muchy. A v tomto búchote, nasytenom nenávisťou, sa už nedá počuť hlboký a božský hlas vesmíru. Cituje francúzského filozofa a politika Jeana Jaurého kniha Ráno kúzelníkov. Robia všetko preto, aby prekazili vyšší zámer, netušiac pritom, že sú jeho súčasťou. Rozputávajú vojny, zoraďujú temné armády, na svoj pochybný oltár vylievajú hektolitre krvi, tancujú dookola a hrkotajú pri tom postranu. Existuje okolo nás posvetenie zla, práve tak, ako existuje posvetenie dobra. Myslím, že naše činy sa odohrávajú v netušenom svete plnom jaskýň a súmračných obyvateľov, napísal spisovateľ Arthur Machen. Skočili sme im na lep.
V skutočnosti je tento svet miestom, za ktoré sa oplatí bojovať. Všetci si ho pamätáme zo svojho detstva. Vtedy bol krásny, dobrodružný, farebný a vzrušujúci. Treba si spomenúť, je na čase splatiť dlh. Revolučná vojna sa vedie pre bytie. Kedysi sa ľudstvo rúbalo, aby si rozdelilo zem a ťažilo z nej. Aby si niekoľko jedincov rozdelilo dary zeme a užívalo ich. Teraz, v tomto boji, pripomínajúcom tanec hmyzu, navzájom sa ohmatávajúceho tykadlami, všetko prebieha tak, ako by ľudstvo hľadalo jednotu, sústredenie, zjednotenie, aby mohlo zmeniť zem. Túžbu užívať nahradila túžba konať. Revolučná vojna zodpovedá zrodu nového ducha, ducha robotníkov zeme. Píše sa v knihe Ráno u zelníkov. Ducha človeka s morálnym zákonom vo vnútri a hviezdnym nebom nad hlavou. Človeka vedomého, duchovne prebudeného, pokorného a dychtivého v poznaní pravdy. Jednoduché veci sú najneobyčajnejšie, ale múdri im dokážu porozumieť. Prehovára k nám alchymista spisovateľa Paulo Coelho. Európa, kúpajúca sa v krvi, ktorú dovolila preliať, by sa nemala tohto poznania vzdať. Ani slobody od vekého práva človeka. Tí, ktorí sa vzdali dôležitých slobod, aby získali trochu bezpečia, si nezaslúžia ani slobodu, ani bezpečie, povedal by Benjamin Franklin. Jej obyvateľia by sa nemali nechať obrať o pravdu, svedomie, vlastnú hrdosť, o múdrosť predkov, duchovnú podstatu a identitu, ktorá sa pomaly stráca, o učenie, ktoré v týchto temných časoch slúži ako spoľahlivý kompas, ani o prorockú knihu, plnú zaujímavých a nenáhodných paralelov, ktorej sa okrem iného píše aj následne. Čujte toto, vy, čo šliapete po chudákoch a nevočíte bedárov krajiny, hovoríte, kedy prejde rok mesiac, aby sme mohli predávať obilie, aby sme otvorili slíky, aby sme zmenšili efu, zväčšili cenu a klamali na falošnej váhe. Chceme kúpiť za peniaz maličkých a chudobných za pár kopánov a smeti predať ako obilie. Čujte toto, pohlavári Jakubovho domu a kniežatá domu Izraelovho, ktorým sa hnusí právo a všetko rovné krivia, ktorí krvou budujú Sion a Jeruzalém hriechom. Ich pohlavári súdia za úplatok, ich kňazi učia za plácu, ich proroci vešťa za peniaze, pričom sa opierajú o Pána. Čujte teda, králi, a vezmite si k srdcu. Učte sa, panovníci končín zemských. Počúvajte pozorne vy, čo spravujete ľud, čo ste pyšní na zástupy národov. Veď Pán vám dal moc a vládu najvyšší. On je ten, čo bude skúmať vaše skutky a prezerať vaše úmysly. Lebo hoď ste služobníkmi jeho kráľovstva, nevládli ste správne, nezachovávali zákon, ani nekráčali podľa Božej vôle. Príde na vás každú chvíľu a hrozne, lebo bude proti vládcom prísny súd. Veď drobný človek si zasluhuje odpustenie z polutovania, ale mocní budú mocne trestaní. Kto je múdry, aby tieto veci pochopil a rozumný, aby ich porozumel? Lebo Pánove cesty sú priame a spravodliví po nich kráčajú, ale vzbúrenci na nich klesnú. Nechodí kameňom ten, kto je bez viny. Nesieme ju všetci, spolu a zároveň každý sám za seba. Nechápajúc, že všetko je prepojené a všetko so všetkým súvisí. Že naše včerajšie hnevy vyvolávajú zajtrajšie vojny a naša dnešná lakomosť je zárodkom pre budúci hlad. Že tiché zlo, ktoré okolo seba šírime, zrazu ožíva a nadobúda hrozivé, viditeľné rozmery. Tie vojny a masakry v nás zviditeľnené. Tie, ktorými sami seba dookola krmíme. Stádo, ktoré sa požiera navzájom. Vydávame sa do sveta hľadať sny a ideály. Často hľadáme na najneprístupnejších miestach to, čo máme na dosah ruky, píše Paulo Coelho v knihe Magdu. Zrkadlo, do ktorého sa obávame pozrieť, odráža pravdu o nás samých. Jaskyňa, do ktorej sa bojíme vstúpiť, uchováva poklad, ktorý hľadáme. V Národnom múzeu Nového Zélandu Te Papa vo Wellingtone visí na stene stará maorská múdrosť. Ak sa ma opýtate, čo je to najlepšou vecou na svete, odpoviem vám. Sú to ľudia, sú to ľudia, sú to ľudia. Znovu sa zrodí veľký vek ľudstva, zlaté časy sa vracajú. Zem si ako had obnovuje šat zmáčaný zimou, znie posledný citát z knihy Ráno u zelníkov. Vonku svitá, toto je naše ráno a my sme u zelníci.